Ahojte, volám sa Katarína Olesová a naučím vás šiť. V dnešnom dieli vám porozprávam o tom, ako si pripravíte svoj šiaci stroj na šitie. V prvom rade navlečieme niť na kolík nite. Ja ten kolík mám vodorovný, ale môže byť aj zvislý a prichytím niť takýmto klobúčikom, aby tam pekne držala, aby sa pekne pohybovala, ale aby tam držala. Teraz si jedným prstom takto prichytím tú niť a prevlečiem niť podľa šípok. Takže najskôr idem cez taký zadný háčik a teraz na takomto klobúčiku takto idem presne podľa tej šípky a omotám a idem ďalej. Teraz si vložím si cievku na kolík, zatlačím dole a niť omotám opäť podľa šípky niekoľkokrát. Ja na svojom šiacom stroji mám takýto orez niti, takže ja si pekne orežem. A teraz budem navliekať. Na mojom šiacom stroji to má veľmi jednoduché, pretože mne stačí iba tento kolík priložiť a mi sa niť začne navliekať sama. Váš šiaci stroj môže byť založený na podobnom princípe, alebo možno musíte priložiť kolík a stlačiť nohou elektrický pohon. Takže. Dobre. Ja som zastavila navíjanie nite teraz, ale čo je dôležité, keď vy budete pokračovať v navíjaní nite, tak návíj nite sa sám zastaví. Navinutú a pripravenú cievku teraz vložím do púzdra. Teraz keď potiahnem niť, tak vidíte, ako sa otáča cievka v smere hodinových ručičiek. Na púzdre je takýto výsek, takže ja nitkou prídem k tomuto výseku, založím vo výseku a pretiahnem nitku dozadu. Teraz tu vidíte také dva háčiky, prejdem a tak akoby prekliknem a teraz som tou niťou medzi tými dvoma háčikmi. Ale nič nezadrháva a niť je to príliš ľahko. Vtedy viem, že cievka je veľmi dobre navinutá. Teraz idem vkladať púzdro do stroja. Všimnite si, ako ho držím. Ako držím to púzdro. Ja budem vkladať a teraz, čo je pre mňa dôležité, teraz ho pekne akoby tak zakliknem. Pevne ho tam vložím a zakliknem. Budete počuť ten zvuk. A teraz ja opäť na svojom šiacom stroje mám orez nite. Takže ja si niť orežem. Niť je vložená a zatvorím. Ihla do šiaceho stroja, ako už asi poznáte, má zadnú stranu, alebo jednu stranu má takú zrezanú. Takto vpredu, po celej dĺžke, tá ihla má takú drážku. Ja si tú drážku chytím tak akoby do nechta, alebo v nechte a vzadu do prsta. Takto si opriem tú ihlu o prst. A teraz tú ihlu si tak pekne vložím, takto. A ako viem, že tam je, opäť vidíte, že držím si tú ihlu zozadu, tak tlačím tým prstom tlačím dopredu a takto ja si dám nechtom si takto prejdem a ja viem, že tá ihla tam je perfektne vložená. Ano, úplne dohora, dotlačím ju dohora a šrobík prišrobujem. Pevne. Teraz vám ukážem, ako vymením pätku na šiacom stroji. Momentálne to mám nasadenú pätku na zips, ale chcem použiť teda klasickú pätku. Takže na mojom šiacom stroji mám tu takúto západku, ktorú oddialím a pätku vytiahnem. Zoberiem si novú pätku a na tento kolík pätku nasadím. Zatlačím pätku dohora úplne pevne a pevne ju držím a túto západku založím. A pätka je nasadená. Pri navliekaní hornej nite si niť najskôr nasadím na kolík a prichytím klobúčikom. Teraz niť vediem cez zadný ťahač a ďalej postupujem podľa šípok, ktoré mi presne ukazujú, kade ja budem niť ťahať. Takže najskôr idem dole, potom idem hore, potom niť omotám o háčik a idem opäť dole, kde niť zase omotám o ďalší háčik.
nad ihlou. A teraz je niť pripravená na navlečenie do ihly. Keď navliekam niť do ihly, tak musím si hlavne dať pozor, aby niť išla spredu dozadu. A teraz mi už iba ostáva dostať spodnú niť na vrch a urobím to tak, že ihlu dám dole. Teraz ju dám hore. A tá ihla mi vytiahla tú spodnú niť. Potiahnem ju takto. A teraz obidve tie nite potiahnem dozadu. A mám pripravený stroj na šitie. Ešte pred samotným šitím si na kúsku cvičnej látky vyskúšam napätie hornej a spodnej nite, ako spolu kooperujú. Takže keď sa pozriem zhora, tak vidím, že ten steh je pekný. Keď sa pozriem z druhej strany, zo spodnej strany, vidím, že steh je pekný. Takže teraz takto vidím, že napätie hornej a spodnej nite je v poriadku. Teraz vám ale ukážem, ako to vyzerá, keď napätie spolu nekorešponduje. Vrchná niť sa zdá, že je v poriadku, ale keď sa na ňu bližšie pozriem, tak vidím, ako je takáto voľná. Okay. A keď otočím z druhej strany, tak vidíme, ako toto je spodná niť a takáto gulička toto, tak to je vlastne vrchná niť. Vidím, že vrchná niť je veľmi voľná, až tak voľná, že zasahuje do spodnej nite. A preto sa pozriem na koliesko, ktoré mi dáva napätie vrchnej nite a vidím, že naozaj to napätie vrchnej nite je veľmi malé, 1,5. Ja viem, že ja si potrebujem to koliesko, alebo teda to napätie vrchnej nite ešte zväčšiť. Ja tu mám takúto červenú značku, je dosť možné, že ju budete mať aj vy, kde vlastne už výrobca mi ukazuje, že pravdepodobne na tejto červenej značke, tak tam je taký ten priemer. A naozaj, mne to naozaj funguje. Ďalej vám ukážem, že to koliesko, to napätie nite mi siaha až po číslo 9. Vtedy by už bola tá niť naozaj veľmi, veľmi napätá a zase čo by sa mohlo diať, že by preťahovala spodnú niť nahor. Takže ja sa opäť vrátim, dám si to na tejto červenej značke a vyskúšam ešte raz. Ak to bude v poriadku, môžem šiť. A keď ste si už svoj šiací stroj nastavili tak ako ja a video sa vám páčilo, šite, inšpirujte sa a zdieľajte.